Ahojte, tak pozreli sme si majonézy v Tesku. Tie isté značky, čo som pozeral v Tesku, tu už nebudem pozerať, teraz som v Kaufland. Ale pozrieme ho. Natáčanie ho? Ešte mi sa natáčate. No natáčam menovku. Dajte si to dolu. Menovku natáčam. No a čo máte za problém? Menovku nemôžete natáčať. Čo je za problém? Natáčate, máme domový poriadok. Váš domový poriadok ma nezaujíma, pretože mňa zaujíma zdravý obyvateľstvo, nie váš domový poriadok. Však zdravý obyvateľstvo je super. A je super a vy na to nedohliadate. Nie, pokiaľ odíde z našej predajne, pokiaľ... Neodídem a môžete kľudne volať políciu, nech sa páči. Dovidenia. Nech sa páči. Pán Lihar, vy ste úplne normálni, vy ste totálne psychopat. Ješte tu nejaké svoje videá, poručte na domový poriadok, nechce opustiť predajne. Tak domový poriadok nie je zákon, pane. Aby ste prišli poslali, nech sa páči. Ste skončili? Tak zavolajte si a teda dokončím videa. Čiže Kaufland, ktorý ma chce vyhodiť, oni vám nevyhodzovali, keby to bol potrebný semafor, ten by vám hovoril vlastne to, čo vám hovorím teraz momentálne ja. A... Takže Kaufland, tento človek, ktorý bráni Kaufland, tak dávajú gumu a kukuričný škrob, ideme ďalej. Robí si video záznamy, jasné. Menu si doma sme si už pozreli. Pán stále obťažuje, pozrite sa. Telefón má pri sebe, máme ho aj na kamere. Prestaňte ma obťažovať, choďte odo mňa preč, prosím. Ešte tu začína riešiť, že ho obťažuje. Som zákazník, tak odíte prosím. Dobre, odo mňa odstup 1 meter, ďakujem. Tak. Bože, 9, dobre, chce podať trestné oznámenie za vyhrážanie na pána Lihara. Kľudne. Trestné oznámenie za vyhrážanie. Aj za to, že ma natáča a rieši. Dobre, ďakujem vám. Tento pán chce podať trestné oznámenie, lebo natáča zloženia produktov. Bude z vás manažer. Dostanete hviezdičku. Však a vás už nepovyšlo, vás vyhnali aj z parlamentu. Ja nepostúpili. Ja nevyhnali z parlamentu. Ja môžem natáčať, čo chcem. Naše priestory, župule troska zloženie. Podám na vás trestné oznámenie, župule troska zloženie. Podám na vás trestné oznámenie. Dovidenia. Pán Lienhard, ktorý bol bývalý poslanec, nedostal si... Takzvaný debil, ktorý číta spotrebe zloženia produktov, aby ste vedeli, čo jete. Ideme ďalej. Guarová guma, Xantan. Zavoláme políciu. Už volali ste, lebo si volali políciu. Pekne, pekne. Guarová guma. Len živia iné robiť. Nebude robiť iné robiť, ale v parlamentu nedostal žiadne hlasy a tuto si bude robiť nejakú... To je ohováranie, pane. To je na trestné oznámenie, na ohováranie. Keď už všade podáva to trestné. No to hovoríte nepravdu. Stabilizátor, guarová guma. Guarová guma. Hovoríte sa, aký poplach tu je obrovský. Guarová guma. Stabilizátor, modifikovaný škrob. Čiže poďte sa sem, toto je vlastne ich produkt kauflandácky, ktorý to tak bránia traja chlapi. Áno. Môžem vás poprosiť? Áno. Na chvíľu zložte telefón. Nie, nezložím. Dobre, rozprávam sa teraz ja s vami. Môžete, kľudne, nech sa páči. Nachádzate sa na súkromnom pozemku? A vymeniate môj čas. Nie, vymeniate náš čas. Nie, vymeniate môj čas, lebo ja som nakupujúci spotrebiteľ a mám právo sa pozerať na zloženie produktov, koľko chcem. Počkaj, dobre, nachádzate sa. Pánu zavolá polícia. Dobrý deň, prajem. Linhard vyvolí poslanec Národnej rady a som zákazník, ktorý si tu pozeral zloženia a natáča si zloženia produktov. Pán ma poprosil, aby som to prestal robiť. Ja som odmietol. Takže to je celé. A za nejakým účelom to natáčate? Účelom to za účelom informovanosti spotrebiteľov, čo nakupujú v obchodoch. Cenovky by ste mali jak tie oné produkty? Cenovky som riešil v parlamente, ale teraz natáčam zloženia výrobkov, ktoré sú aj na webe, takže sú doma aj dostupné. Musia byť verejne prístupné. Nenatáčal som nikoho. Pán prišiel a požiadal ma, aby som nenatáčal produkty. A tak som natočil jeho menovku a jeho tvár nebudem uverejňovať samozrejme. Bude zamaskovaná. Keď sa rozhodím uverejniť to video, pôjde to bez jeho tváre. Vyrážal sa trestným oznámením a potom ma ešte osočil. Takéto urážky som dostával od neho. A že podal nám trestné oznámenie, tiež neviem za čo. Takže teraz to riešime. Dobre. Ďakujem pekne. A už máte natočené, čo ste chceli, či ešte nie? Ešte idem do natáčať. Na čo mám právo? Lebo vnútorný predpis je menej ako zákon. A zákon hovorí, že jednoducho spotrebiteľ má byť informovaný o jednoducho výrobkoch a o zložených výrobkoch, ktoré sú verejné. Neobťažujete to nikoho? Ja si sám natáčam svoje produkty, ja nerobím nič nikoho. Zákazník som ja, takisto, prečo by som niekoho obťažoval? Nikoho nenatáčam. Tak potom na čo som prišiel za vami? No preto, lebo tento pán
vás zavolal. Však poďte sem to vysvetliť, lebo ja im to neviem vysvetliť, prečo si vlastne volali, tak prosím vysvetlite, to nech sa páči. Natáčam to aj teraz, hej, aby ste vedeli. Podám na vás trestné oznámenie. Tomu, že som vás prišiel požiadať, že prečo si natáčate naše produkty a naše priestory. Áno. No, a na to vznikol nejaká konfrontácia, ktorú sme riešili. A potom ste si robili nejaký záznam. Áno, pokračoval som zázname, áno. A to je trestný čin pre vás. Lebo si pán vám môže vysvetliť, čo je to trestný čin. Ešte raz, povedali ste, že neodídete. Potom ste natáčali SBS-ka, robom ste natáčali... No konfrontácia bola to, že ste zavolali SBS-ka, robom vyhýli z obchodu ako zákazníka. Nie, zavolal som SBS-ka, ja som povedal, že pokiaľ, máte to vo videu vo vašom. Áno, tak si to pozriem. Pokiaľ. Neopustíte tú prenajom, máme nejaký interný poriadok, vy ste na to povedali, že ten interný poriadok vás nezaujíma. Vy dostanete hviezdičku za to, alebo pochvalu od Kauflandu, alebo odmenu finančnú nejakú, alebo niečo. No ja sa vás opýtam. Zákazník u nás si môže vybrať, mám veľmi široký sortiment a vydávate... Ďakujem. Vydávate potraviny nejakého typu do toho, že táto značka predáva niečo. A z toho urobíte nejaký výborná PR. Značka práve je vo videu a urobil som výborné PR, lebo je výborné zloženie. To ste mali presne v Kauflande, dneska v akcii, tam to je. A čo je na tom zle? Skončili sme, lebo nemá toľko času. Skončili sme teda, ak chcete povedať trestné oznámenie, tu sú pani policajti. Ak dovolíte, ja si im teda natáčať ďalej in zloženia produktov, ktoré vám vadí, že vám to natáčam. Áno, pani policajti, môžem odísť, alebo chcete nejaký zásah? No, dobre, na vás niečo? Vám poučím, pána ešte do... Dobre, ďakujem, nech sa páči, môže vypočuť. A budem túto, keby ste ma ešte potrebovali pri ladničkách, hej? Ďakujem, dovidenia. Takže toto bol konflikt v Kauflande, kde riaditeľ Kauflandu, ktorý sa predstavil ako riaditeľ Kauflandu a vedúci, povedal im potom v súkromnej konverzácii, že riaditeľ tejto pobočky, tak ma chcel vyhodiť len preto, že natáčam ich zloženia. No a potom začal, akože však vidíte v tom videu, aj sekuriťáku na mňa dal. Jeden sekuriťáčik sa mi začal vyhrážať, chcel ma vyhodiť von. No ideme ďalej, kde sme skončili. Máme tu totárskú mačku, perkins, ktorý sme videli, guma. Potom tu máme kauflandiacku. Pozrieme sa na to. Zloženia produktov. Xantanová guma, zase guma. A tak ďalej. Takže tu máme zloženie produktov. Helmát sme si už pozreli, takže to budeme pozerať zbytočne. No a vec, ktorú sme si chceli ešte pozrieť, sú slaniny. Lebo podal som aj podnet na ŠVPS kvôli slaninám, ktoré boli predávané ako bezečkové. Volá sa to papriková slanina Tauris. Napísali, že bez konzervantov a bola s konzervantmi. Takže pozrieme si ďalej.